Tak myslím, že Paľo vždycky chcel reprezentovať, nikdy nemal, nikdy ho nebolo treba presvedčovať. Myslím si, že jedine, kedy neprišiel, bolo musel hrať play-off za svoje mužstvo, alebo bol zranený. Takže on veľmi rád reprezentoval, veľmi rád chodil do toho kolektívu, lebo samozrejme, že tým, že sme v NHL hrali každý vo svojom mužstve, keď sme sa stretli v reprezentácii, tak samozrejme sme sa dlho všetci poznali, bola tam veľká sranda, dobrá partia.